stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. And you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Tento žúr je špica. Úplný kráľ pizze! Videla si, ako som zničil tých troch, bolo to super. Teraz s tebou nemôžem byť. Upierke sa zdá, že jej štenia je prasa. Nakopla ho. Haha, celý horím. Cleo ohrozuje hostí bezcennými darčekmi. Ako sa má Jill? Užíva si prázdniny? Ešte neodpovedal na SMS-ku ani e-mail. Jeho potrovci boli dosť nespokojní, že je so mnou. Je len prvý deň prázdnin a iste má toho veľa. Hej, iste. Hej, Pali, nevidel si svojho bratranca? Mali sme sa tu stretnúť. Jackson ťa tu nechal stáť? Špica! Oh, hej, nebuď smutná, Franky. Čo si čakala? Veď je normík. No tak choď tam, zvládneš to. Nemôžeš, nepatríš tam, nikto ťa tam nechce. Franky, áno. Neboj, nenechá ťa, kamoš. Určite áno. Žeriem ako prasa. Som typický vlk. Draculaura by sa určite hanbila, keby mala byť so mnou. Hej, toto že je party? Woohoo! Toto je party! Woohoo! Do toho, decká, hold hide len pre vás na doskách, čo znamenajú žúr! Jej! Čau, vysokovoltážna kráska. Kto, ja? Jasné, ty jediná ma môžeš zachrániť! Je to tak! Franky Feinsteinová zachraňuje deň! Prosím ťa, viem, že som zviera, ale ja sa zmením. Len mi daj ďalšiu šancu, Draculaura. Ale ja nechcem, aby si sa zmenil. Tak prečo si ma odstrčila? Lebo si jedol cesnak, som upírka. Nemôžem byť pri tebe, keď ho ješ. Tak, teraz si choď umyť zuby a ide sa tancovať. Táto party sa vymyká spod kontroly. Všetky monštrá, nech sú akékoľvek, sú tu. Už teraz sú na klebetníku tucty obrázkov. Pamätáte sa, keď jej sestra Nefera mala žúr a zhodila to na Cleo? Bojím sa, že to nedopadne dobre. Zaracha mala na mesiac. Veľké hurá pre Cleo za túto žúrku storočia! Woohoo! Aj keď o tom neviem, aj tak robím najlepšie party. Ale keď to zistí tvoj oco... Otec je preč a nedozvie sa to, ak mu o tom niekto nepovie. A kto by to predsa robil? Mohla by som to byť ja. Nefera, čo tu robíš? To nech tvoju smutne malú hlavičku netrápi. Trápiť ťa budú iné veci. Ako napríklad, čo spravíš, aby som to nepovedala otcovi? Prosím, nehovor mu to. Spravím, čo len budeš chcieť. S tým presne počítam. Priprav sa, sestrička. Toto bude najhoršie leto tvojho života.